Kedy ste vy pochopili, že váš sen o pravicovej vláde je skončený? No, najprv som sa povedať, nebol to sen. Jednoducho volič nám dal mandát a bolo našou povinnosťou sa tohto mandátu chopiť a spraviť všetko preto, aby to jednoducho viedlo k pravicovej vláde. A toto som spravil, som sa nevyhýbal mojej zodpovednosti, bo by som rád, keby takto to bolo interpretované, lebo takto je to pravdivé. A keď hovoríte, že sen, ja som sníval o tom byť premiérom pred 20 rokmi, ale napríklad v 2002 ja som mal možnosť ako minister, teda ako poradca ministra financií, pomerne zblízka vidieť, ako ťažké to mal premiér Dzurinda držať pokope množstvo subjektov. To nie je žiadne lízanie medu, málo ľudí to vie posúdiť, ale ja teda si trúfam povedať, že viem to posúdiť. No a neskôr Iveta Radičová, to som úplne, že z prvej rady, divák. Nebol to sen, bola to prevziatá zodpovednosť, ktorú som sa aj nevyhol. No a teraz vaša otázka, že kedy mi začalo byť jasné, že to teda už končí, tak v podstate po sneme SNS, keď pán Danko sa veľmi jasne vyjadril na adresu SAS a respektíve pravicovej vlády, že on si predstavuje spoluprácu so Smerom, tak vtedy mi bolo jasné, že už sú tam urobené aj ďalšie dohody a že teraz budú mať veci pomerne rýchly spád, ale že budú mať takýto rýchly a tak jasný, to som nečakal. Pán Sulík, ja, ale aj niektorí moji kolegovia z týždňa sme v rozhovoroch medzi nami sa čudovali, že, a teraz mi odpustíte ten výraz, že ste taký naivní a chcete do vlády SNS, ktorá vlastne nezmenila nič, len vymenila jednu brutálnu opileckú tvár za tvár akože fikaného advokáta. To si myslíte, že v tej vašej vláde to SNS by sa ináč chovalo? Pozrite, my sme boli 5 pravicových strán. SNS nie je pravicová strana. Andrej Danko deklaruje, že SNS je pravicová strana, časti jeho programu sú pravicové. Bola to naša povinnosť. Klasik by povedal, psia povinnosť sa o takúto vládu pokúsiť, aj za cenu, že by nevydržala 4 roky, jednoducho vytrhnúť Slovensko z pazúrov tých smeráckých oligarchov, to bola jednoducho povinnosť číslo 1 a o to sme sa snažili. A ja tiež by som bol radšej, keby bolo menej subjektov v takejto koalícii ako 6, alebo keby tam boli subjekty, ktoré viac svojou činnosťou deklarujú, že sú pravicové, ale jednoducho takto boli kocky hodené. No dobré, ale moja otázka nestála tak, ako boli kocky hodené, ale že či ste vy, však ste inteligentný človek, ne? A tak viete, že kto je to SNS a akí ľudia sú tam, či ste v duchu verili tomu, že je to iná strana, veď ona je rovnaká, úplne rovnaká, ako ja bola kedysi. Ja som veril, že my sa musíme o toto pokúsiť, to nehrá rolu, čo ja som veril. Taká to bola možnosť, bola to vlastne jediná možnosť a o toto sme sa jednoducho museli pokúsiť a o to sme sa aj pokúsili. Spravili sme všetko preto, aby vznikla poctivá pravicová vláda, nevznikla, berem na vedomie, budeme opozíciou. Dobre, ja ako volič teraz s úžasom sledujem tie vyjadrenia Mostu a aj pána Procházku a počujem z ich z úst taký newspeak, taký, že máme prieniky, hľadáme prieniky. Na čo sú to tie prieniky podľa vás? To sú otázky na týchto dvoch pánov. No a ešte majú taký newspeak, že nenašli sme nič, čo by nám neumožňovalo ďalej rokovať. A pre mňa je dosť nepochopiteľné, že po 4 rokoch, keď zvolávali sa tu desiatky mimoriadnych schôdzí, keď tu ten Smer kradol, teda, že aj straky by mu závideli a oni naraz nevidia nič? Nevidia nič. Poznám taký vtip, že dva slepé kone sa bavia, že poďme na Veľkú Pardubicku, hovorí ten jeden slepý kon a ten druhý, že nevidím prekážku. Tak toto mi v tejto súvislosti pripomína. Nechcem to ďalej komentovať, nevidím zmysel, ale viem si veľmi živo predstaviť a viem, že sa to už aj deje, že voliči pána Bugára a pána Procházku sa budú veľmi veľmi intenzívne domáhať odpovedí, že prečo, čo sa stalo. A nenechajú sa zrejme uspokojiť len s tým, že nevidíme prekážku. Dobre. Potom tu možno budú dva slepé konie. Dobre, vy keď napríklad počujete Procházku, ako povie na verejnosti, že budeme sa snažiť presadiť, aby bol rozšírený vyšetrovateľský a prokurátorský tím Gorily. Tak čo sa vám vybaví v hlave?
No to, že za 4 roky sa z gorily nevyšetrilo prakticky nič, ja osobne vylučujem, že sa vyšetri čokoľvek navyše, čiže je to skôr taká nejaká deklaratórna pozícia, ale za tým, že by boli nejaké reálne skutky, ktoré by sa dali očakávať, to teda si nemyslím. Môže tá nová Ficová vláda, ktorá ak vznikne, asi aj vznikne, môže byť iná, ako bola tá, lebo niektorí tí obhajcovia toho postupu, znútra tých strán hlavne, hovoria, že oslabia pozíciu Smeru. No však ona je oslabená voľbami samozrejme, ale môže sa niečo zásadné v tomto štáte zmeniť? Pozícia Smeru je oslabená tým, že už nemajú 83 mandátov, ale iba 49. A či sa môže niečo zmeniť, to ukáže čas, ale ako ja veľké zmeny neočakávam. Fico bude premiér, ako bol doteraz. Ministrov bude mať, no má vlastne, má fakticky má 2/3 mandátov, alebo 60%, čiže no dobre, nebude mať 13 ministrov, bude mať 7 alebo 6. No tak tam na tých ministerstvách neočakávam nič, že by sa nejak výrazne zmenilo. A no ale ako som povedal, to sú otázky na nich, to nepýtajte mňa. Ja by som nešiel s Robertom Ficom do vlády. Prečo? Aj... Prečo by ste nešli? Ozaj, to ma napadá, že keby vám to ponúkol, dnes povedal by, Sulík, poď. No, že pozrite, veď, preto, lebo prečo by ste neišli? Máme dva jasné dôvody. Jeden je, že to je úplne opačná ideológia, táto lavicová ideológia postavená na čím viac prerozdelenia, čím vysokých daniach a sociálnych balíčkoch. To je oheň a voda k tomu, čo my vravíme. No a to druhé je to obrovské množstvo korupčných kauz. Ja teda si pamätám za tie 4 roky, koľko bolo tých mimoriadnych schôdzí a koľko kauz a čo všetko, aké nepekné až hnusné veci. No a toto sú pre mňa dva hlavné dôvody, že som s Robertom Ficom ani vyjednávať nešiel. No ale tak oni to tak nevidia, ale sú to otázky na týchto dvoch pánov v prvom rade a myslím si, že voliči zhodnotia toto rozhodnutie. Oni nie sú akože až taký zábudlivý. Čo čaká Slovensko podľa vás v najbližších rokoch? Ja si nemyslím, že tá situácia sa zhorší oproti tomu, čo bolo doteraz, ale doteraz to bolo dosť zlé. A dosť zlé teraz neznamená, že my sme tu išli, že do bankrotu grécka cesta. To už Robert Fico predviedol v prvej vláde, aj on sa už predsa len vyvíja. Čiže nechcem hovoriť, že celé zlé, ale jednoducho my strácame čas. My sme vlastne stratili jednu dekádu, kedy sme mohli robiť poctivé reformy, kedy tá životná úroveň mohla oveľa viac stúpať. Tak ako stúpala v rokoch 2004, 5, 6, toto sa dalo robiť aj teraz. Bohužiaľ, tento čas stratíme, povedzme sa to odsunie o nejakú dobu. Ja teda dúfam, že najneskôr o 4 roky sa už dostane k moci poctivá pravicová vláda. A ešte si musíte uvedomiť, že tá generačná obmena politikov, minimálne na tej pravicovej strane, ona reálne prebieha. KDH je vonku, SDKU je na padrť a Most teraz si myslím, že si hodne ublížil, možno už ani oni nebudú, keď ostanú sami, možno, že ich zachráni len spojenie s SMK. Takisto Radoslav Procházka sa dosť rýchlo dostal do offside-u. A tí noví politici, ktorí nastupujú, áno, je to všetko ešte také veľmi čerstvé, neobrúsené, ale predsa len nastupuje nejaká nová generácia politikov a ja teda som jeden z nich. Posledná otázka. Vy ste na tej tlačovej konferencii, ktorú ste mali pred chvíľou, povedali, že nebudete sa na adresu Mostu a Procházku nejak ostro vyjadrovať, hoci v súkromí tie vyjadrenia človek počuje. A že teda... Máte malú nádej, malinkú nádej, že by ešte nemuselo byť všetkému koniec a že by sa mohla tu aj iná vláda zostaviť, možno nie hneď, ale po nejakom čase. No ale to, pán Sulík, to s týmito ľuďmi, vy by ste boli ochotní, vy by ste im verili? Dôvera je dôležitá vec. Toto nie je partia kamarátov, alebo dokonca no, dobre, ale... vlastný vzťah, kde si musíme strašne veriť. Musíte? Nie. Nie, vôbec nie. My musíme mať jasné zmluvy a tie dodržiavať. Klára pak... No ale tu ste mali jasné zmluvy, dohody ste mali jasné, že nebudú rokovať s Ficom a bum. A nemali takú dohodu. To no nie tak, pravda. Mali ste dohodu. Nie, to nie je pravda. Veď Fico mal poverenie. No poverenie tak, mal. Keď mal poverenie, tak je v podstate pochopiteľné, že on rokuje. Nie, toto s týmto ja nesúhlasím. A netreba byť príliš úzkoprsý pri takýchto veciach. Tie dohody treba dať na papier a dbať na to, aby boli dodržiavané. A taká dohoda, že Most a sieť nebudú rokovať s Ficom, taká neexistovala. Bol to len nejaký ich výrok,
že oni sami povedali, že my nepôjdeme rokovať s Ficom a potom to zmenili, ale to je otázka na nich prečo. Ale dohodu neporušili. No, ale ja sa nepýtam, že otázka na nich, že prečo, ja sa pýtam vás, či by ste im verili. Keď budeme mať jasné dohody, nemusíme veriť. Jednoducho budú dohody a tie sa musia dodržiavať. Nerobme si ilúzie, že teraz my tu budeme fungovať ako partia najlepších kamarátov. No nebudeme. Ale sme zodpovední voči našej krajine. Jednoducho chceme, aby sa tu prijali zmeny, ktoré zlepšia život občanom.